Predpovede meteorológov o veľmi chladnej a vydatnej zime na sneh sa našťastie nenaplnili. I keď i tento rok nás veru chvíľami poriadne potrápila. Padajúci sneh, ktorého pokrývka bola na niektorých miestach Slovenska aj viac ako 50 cm, neobyšiel ani Žilinu, kde postupne pod jeho ťarchou lámal nielen konáre, ale i celé stromy, čím spôsobil nemalé vrásky obyvateľom mesta. Jeden z takýchto padnutých stromov, na ktorý nás upozornili naši diváci, sme našli i na Smrekovej ulici. Preto sme sa opýtali kompetentných, ako majú riešiť obyvatelia tejto ulice vzniknutú situáciu. Ak občania majú vedomosť, že niekde je spadnutý strom, poprípade je nalomený a ohrozuje zdravia, bezpečnosť chodcov alebo majetku, mesto Žilina prosí takýchto občanov, aby neodkladne túto informáciu nahlásili buď prednostovi mestského úradu alebo vedúcemu odboru životného prostredia. Takéto podnety môžu zasielať aj mne ako hovorcovi a ja už zabezpečím, aby ich podnety boli zaslané na riešenie kompetentným osobám. Keďže je podobná situácia na viacerých miestach, harmonogram či čas, dokedy padnutý alebo inak nebezpečný strom bude odstránený, neexistuje. Prosíme občanov o súdnosť, že ak takýto podnet nahlasia, tak mesto dôkladne triedi, čo treba spraviť neodkladne a čo môže doslova počkať. Samozrejme, ak takýto konár alebo strom, poprípade nejaká vetva stromu, ohrozuje občanov na cestách vyššieho dopravného významu, poprípade chodníkoch, snažíme sa neodkladne takúto vec riešiť. Ak sú svedkami toho, že konár je spadnutý napríklad v parku, kde to neohrozuje peších, poprípade cudzí majetok, tak v takom prípade môžeme počkať s takýmto riešením problému. V prípade, ak je niektorý zo stromov nebezpečne nahnutý či v zlom stave, jeho výrub či úpravu konárov je možné vykonávať iba v ročnom období, ktoré je na to určené. Rezy stromov alebo respektíve úprava korún stromov môže byť vykonaná iba v mimo vegetačnom období, to znamená do doby, kedy strom alebo dreviny nevyženú miazgu. To znamená, že ak majú občania v súčasnosti nejaké podnety, kde treba upraviť dreviny, aby čo najskôr kontaktovali buď prednostu, hovorcu alebo vedúceho odboru životného prostredia, pretože ak takýto podnet príde v júli alebo v auguste, budeme musieť čakať do jesene, pretože vo vegetačnom období nemôžeme alebo zákon nám neumožňuje vykonať úpravy drevín. Rodičia detí v Žiline, ktoré dovršili 3 roky, majú od 9. do 13. marca možnosť zapísať ich do vybranej materskej školy. Záujemca o umiestnenie musí spĺňať v prvom rade podmienky, ktoré sú v legislatíve stanovené, čiže dieťa má dovršiť 3 roky veku a zároveň musí byť zdravotne spôsobilé pre nástup do materskej školy. Tlačivá prihlášok si rodičia môžu už od tohto týždňa vyzdvihnúť u riaditeľiek jednotlivých materských škôl. Medzi podmienkami, ktoré majú naše materské školy určené, je trvalý pobyt zákonného zástupcu v meste Žilina, čo si pani riaditeľka overí predloženým občianskym preukazom rodiča pri zápise. Samozrejme, povinnou prílohou k žiadosti o zaradenie dieťa do materskej školy je potvrdenie od lekára. Rodičia detí na najväčšom žilinskom sídlisku Vlčince sa môžu rozhodnúť medzi 5 materskými školami. Jednou z nich je aj materská škola na námestí Janka Borodáča 6. Celkovo môžeme prijať do našej materskej školy okolo 30 detí. Je to z dôvodu toho, že asi tento počet nám odíde do základnej školy. Väčšina detí strávi v materskej škole 4 roky. Mne sa páči škôlka veľmi pekne a do školy sa teším. V škôlke sa mi najviac páčilo, že sme sa učili, hrali. Teším sa do školy na to, že sa tam budem učiť a že budem potom múdra, keď sa naučím. Vyplnenú a tiež potvrdenú žiadosť prevezme riaditeľka materskej školy počas zápisu. O prijatí dieťaťa rozhodne riaditeľka až po zosumarizovaní všetkých prihlášok. Rodič si prinesie prihlášku do materskej školy, ktorá bude potvrdená detským lekárom. Taktiež si prinesie občiansky preukaz, aby mohli byť skontrolované údaje zákonného zástupcu dieťaťa. Ak by vaše dieťa vo vybranej materskej škole neprijali, nič zlé sa nedeje. V zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žilina sa nachádza 26 materských škôl. Možností je teda viac.
V súčasnosti naše materskej školy navštevuje 2375 detí. Keďže aj v minulosti bol nedostatok voľných miest v materských školách, mesto Žilina ako každý rok pripravuje nové kapacity materských škôl. Dve nové triedy budú otvorené na základnej škole Limbová a dve nové triedy otvorí Evangelická cirkev Augsburského vyznania v priestoroch základnej školy Lichardová. A keďže príjma detí bez ohľadu na vierovyznanie rodičov, môžu rodičia využiť kapacity aj tejto novo vybudovanej materskej školy. Pokiaľ majú rodičia dieťa mladšie ako 3 roky, mesto Žilina má k dispozícii detské jasle, ktoré majú voľné kapacity. Rodičia môžu teda požiadať o umiestnenie svojho dieťaťa aj do tohto zariadenia. Žilinskí Vlci si aj tento rok zahrajú baráž o udržanie sa v extralige. Prakticky o tom rozhodol nešťastný piatkový duel s Piešťanmi, v ktorom domáci prestrieľali hostí pomerom striel 45-22. Dneska ten zápas sme proste hrali ako všetko, ako o finálový zápas a proste sme si ho sami prepačením dosrnkali a 2-1 bolo po dvoch tretinách. Kľudne sme mohli ten zápas dokončiť do víťazného zápasu, ale vidíte sami, ako to dopadlo a chcem sa ospravedlniť tým našim divákom, že sme to nezvládli. Úvodná tretina bola najvyrovnanejšia. Domáci vyvinuli na súpera veľký tlak, vypracovali si množstvo šancí, ale ich premieňanie bolo nulové. Naopak v 11. minúte vyučovali Piešťanci z efektivity po prvý krát. Románek prihral Hudecovi a ten jednoduchou kľučkou oklamal domáceho brankára Igora Cibulu. V druhej tretine sa prakticky hralo iba na bránku hostí. Pomer striel 28-2 hovorí za všetko. Žiaľ, z tohto množstva sa Vlkom podarilo dostať iba dve za chrbát piešťanského rybára. Strelcom vyrovnávajúceho gólu bol po prihrávke Jakuba Drábeka Adam Bezák. Dve minúty po tomto góle mohli ísť Žilinčania do vedenia. Petr Kanko sa tlačil pred bránku hostí, bol však škadrom faulovaný a rozhodcovia nariadili trestné strieľanie. Kanko však ponúknutú šancu zahodil. Na 2-1 pre domácich zvyšoval dve minúty pred koncom tretiny po peknej prihrávke Tomáša Demela Michal Velecký. Záverečná časť však gólovo patrila hosťom. Dnes sa potvrdilo, že zápasy, ktoré sa musia vyhrať, ktorých ide naozaj veľa, trošku zväzujú ruky, čo bolo vidno v našej koncovke dnes. Superovej tretine sme odohrali 50 minút, napriek tomu sme dnes prehrali. Trápili sme sa v zakončení, na druhej strane, z našej strany to bol dobrý pohyb, dobré nasadenie. Ešte raz poviem, že naozaj tie zápasy, ktorých musíme, tak často zväzujú ruky a to sa dneska potvrdilo a preto záver patril hostujúcim Piešťanom. 5 minút po začiatku záverečnej časti dokázal Cibula strelu Lepenena iba vyraziť betónmi a voľný klempa z uhla vyrovnával na 2-2. O ďalších 5 minút išli do vedenia Piešťany. Haring potiahol puk k zadnému mantinelu, odtiaľ naslepo nahodil pred bránku a Peško už vedel, čo s pukom robiť. Po ďalších 5 minútach dokázali Vlci vyrovnať na 3-3. Petr Kanko sa opäť natlačil pred brankára hostí a tentoraz sa nemýlil. V prílišnej snahe o víťazný gól urobili domáci v útočnom pásme chybu, k puku sa dostal Peško, ten nahodil Haringovi a potom strelou do prázdnej bránky zaistil víťazstvo Havranov 4-3. My sme prišli do Žiliny s tým, že chceme 100% dnes vyhrať, lebo to je jediné mužstvo, ktoré sme neporazili alebo nezískali ani bod na superovom ihrisku. To bola jedna priorita. Druhá, vedeli sme, že to nebude ľahké, lebo Žilina ešte stále mala možnosť o čo hrať, čomu nasvedčoval aj priebieh hry. Žilina hrala dobre, v druhej tretine nás prestrieľali, museli sme trošičku zvýšiť hlas v šatni. V tretej tretine sa nám to podarilo skorigovať a podarilo sa nám dať góly, čiže sme radi, že sme vyhrali. Najväčší konkurent Žiliny v boji o baráž Skalica opäť raz odohrala jeden zo svojich zázračných zápasov. S družstvom, ktoré bojuje o druhú priečku Banskou Bystricou, vyhrávala v prvej tretine už 3-0. Napokon vyhrala 4-3 po samostatných nájazdoch a vzdialila sa žilinským Vlkom na 6 bodov. Som sa vrátil do Žiliny s tým, že fakt už by bolo na čase pre tých divákov robiť to 8. miesto aspoň maximálne a zahrať si play-off, ukázať tým divákom, že na to máme, ale vidíte sami, sme v krči, zle sa nám hrá a proste nezvládli sme to a fakt asi tá baráž nám asi patrila.
Klub karate Žilina usporiadal v telocvični športového gymnázia na Rosinskej ceste majstrovstvá Slovenska v karate seniorov, jednotlivcov a družstiev. Dnes sa stretávame na majstrovstvách Slovenska seniorov, ktoré sú jednou z kvalifikačných súťaží pre majstrovstvá Európy, ktoré budú v marci a potom budú európske hry v Baku, ktoré budú v júni. Znamená, že pretekári, ktorí tu ukážu dobrú výkonnosť, majú šancu sa kvalifikovať. Žilinu na domácom šampionáte zastupovali iba členovia karate klubu AC Uniza Centru voľného času Žilina. Čo sa týka žien, tak máme obsadenú kategóriu do 50, kde nám súťaží Silvia Chajdáková, do 55, kde je Eva Nováková, do 68 kg tam máme Helenu Mičiakovú. Čo sa týka mužov, tak najväčšie železko v ohni je niekoľkonásobný majster Slovenska Marek Radúch, ktorý zapasil za Dolný Kubín, ale tento rok ide za Žilinu. A máme obsadenú aj 75, kde nás bude reprezentovať ešte vekom junior Andrej Holaň. Na domáci šampionát bolo prihlásených 116 karatistov z 33 klubov. Nakoniec však štartovalo 111 borcov z 28 klubov. Som veľmi rád, že sa zvýšil aj počet veteránov a podarilo sa nám, na rozdiel od minulého roku, aj to, že boli aj družstva kata. V kategórii družstiev kata súťažila aj dvojnásobná juniorská majsterka Európy. Ema Brázdová z Prievidze zažiarila začiatkom februára na majstrovstvách Európy juniorov a kadetov v švajčiarskom Cirichu. Už som bola viacej rozsúťažená ako minulý rok, takže sa mi išlo lepšie. Prvé kolo bolo síce také neisté u mňa, ale potom som sa rozbehla a ďalšie kola boli, myslím si, že veľmi dobré a v finále som si užila, takže som veľmi spokojná. V Žiline sa Brázdová predstavila v súťaži družstiev kata, kde so svojimi oddielovými kolegyňami zo športovej školy karate Prievidza Nikoletou Merašickou a Ľudmilou Bačíkovou získali prvé miesto. Na majstrovstvách Európy sme urobili chybu, takže sa nám nepodarilo umiestniť. A teraz sme si dali nový cieľ, aby sme sa nominovali na majstrovstvá sveta v Indonézie v tímoch, takže podmienujeme tomu všetok svoj čas a som veľmi rada, že prvá súťaž sa nám vydarila a je to skvelý štart do celej sezóny. Karatisti AC Uniza Centru voľného času Žilina získali na majstrovstvách Slovenska 2 druhé a 4 tretie miesta. V celkovom hodnotení to stačilo na konečné 14. miesto. Najúspešnejším tímom sa stal bratislavský Rapid so 4 prvými, 1 druhým a 4 tretími miestami. Mládeži ale sa nám darí o mnoho viac. Tento rok boli majstrovstvá Európy vo februári, teraz 8 medailí sme získali, mali sme 5 finále. Bolo tam 900 pretekárov zo 47 krajín, takže z toho máme veľkú radosť. Najbližším podujatím v karate bude marcová veľká cena Žiliny, medzinárodný turnaj pre deti a mládež. Florbalová extraliga juniorov 2014-2015 je po tomto víkende minulosťou. Majster Slovenska bol známy už skôr a tak posledné dvojkolo rozhodlo už iba o konečnom umiestnení na ostatných miestach. Myslím si, že dobre, že vznikla juniorská extraliga. Je vidieť, že tá konkurencia u tých mladých hráčov je a je dobre, keď tí hráči majú možnosť konfrontovať sa v tom svojom ročníku. Takže ja myslím, že to ten projekt spustenia extraligy juniorskej je veľmi dobrý a pevne verím, že bude tá juniorská extraliga napredovať a že bude sa rozširovať aj počet tímov a bude kvalitnejšia tým pádom. Majstrom Slovenska sa pre túto sezónu stali florbalisti FBC Grasshoppers AC Uniza Žilina, ktorí tak obhájili prvenstvo z minulej sezóny. Nie len, že sme majstri, ale na rozdiel od minulej sezóny sme dokonca nestratili ani bod, či už základné alebo nastavové časti, čo si myslím, že je obrovský úspech, lebo tie zápasy a družstva, hlavne v hornej štvorke, boli veľmi vyrovnané a všetky sme dokázali zvládnuť. V sobotu hrali žilinské kobylky v Košiciach s ATU a vyhrali 9-6. Týmto výsledkom definitívne poslali svojho najväčšieho súpera do súboja o druhú priečku. V nedeľu mali hrať Žilinčania v Prešove, ale po dohode oboch družstiev sa hralo na športovom gymnáziu na Rosinskej ceste. Bol to náš posledný zápas vlastne v sezóne. Zápas sa nám nepovedl úplne podľa predstav, ale hrali sme s mistrem a Žilina zaslúžene bola najlepší v tejto extralize. Nedeľný zápas s Mikulášom Prešov bol pre Žilinčanov spanilou jazdou, ktorú po tretinách 3-2, 7-2 a 4-2 vyhrali 14-6.
Po dva góly za Žilinu strelili Michal Miške, Adam Vojtek, Juraj Kubička, Lukáš Imrišík a Jaroslav Málus. Po jednom pridali na konto Mikuláša Prešov Jakub Chládek, Jozef Šimčisko, Michal Petrovič a kapitán Martin Grlický. V tomto zápase už ani nešlo tak o výkon. Snažili sme sa superom dohodnúť, nakoľko sme mali hrať vonku a sme mohli hrať doma, pretože sme už mali preberať medaile za víťazstvo v extralíge. Dali sme priestor všetkým hráčom, aby si zahrali. Samozrejme, párkrát bolo treba zvýšiť hlas, lebo sme nechceli, aby sa to sklzlo k nejakej lajdáckosti, ale v podstate zápas sme zvládli od začiatku až do konca a vyhrali sme ho a potvrdili, že túto sezónu sme boli najlepší. Juniorskými vicemajstrami Slovenska sa stali florbalisti ATU Košice. Tretí skončili hráči prvého FBC Trenčín. Florbalistom Mikuláša Prešov patrí 6. priečka. Kluci hlavne udiali obrovský pokrok, co se týče nějaké hry, co se soudržnosti a tak dále. Na začátku sezóny by určitě nedokázali podávat takové výkony, jakýma se můžou pyšnit teďka. Posledné 12. místo obsadili juniori SPU Nitra. We'll be right back.